Po niekoľkých hodinách. Konečne, mám svoj vytvor takmer hotový. Už iba doražam ten kvet. Upoznám, že to nedal úplne na koniec. A potom myslíte? Že by ste mi to narodili až tu. Že ja by ste mi narodili, narodili až narodili sem. Tle. Vyhoďte odpadky. Takže... A ten vytvor už bol? Vy ste ho dokončili. Nevidno to! Čekajte. Nevidno. Ale očkajme, skúšam ešte to. Je to Elson? Takže... Tak to, tu nie je taký mobil. Áno, tu nie je kvet a tak. Teraz? Už to nič, viete, tak. Naše kraje u mňa u nich. Poďte. Jaké na možná, ale to sa ti musím. Matka? Ja? Ako si sa mala? Dobre. Nehozí na teba nejaká choroba? Ja. No, to asi preto, lebo škrečok si? A ne, ale vidíš moje rastavé chvosti? O mne, aha. Vidíš ho, vidíš ho, vidíš, vidíš? Služba, au. Služba, nehriž ma matka. Toto, no, prosím. Zoberte ju. Chcem, aby ste vyhlasili po celom kráľovstve, že bude kráľovský bál na moju korunováciu. Áno. Takže budete ma korunovať touto korunou, pretože tú starú matkinu nosiť nechcem. Korunovať a vás nemáte 18. Iba 16. Áno, takže kto bude vládnuť? Dobre. Počúvajte všetci! Prediknú novinu, anjeli spievajú v polnočnú hodinu! Počúvajte všetci! Bude sa koordinovať, čo chcem! Bude bál! O, bude bál! Moment. Ne, korunka. Ešte nie. Je nádherná. Takže... Ja z toho potom piť nebudem. A začala som si kofolu, ha? Takže lepšie to vyzerá, keď mám zakrytú. No. Takže toto je moja koruna. Toto je tak mimo filmu. Vlastne takto je moja korunka. A daj korunu, Nina, čo si mala na sebe, Ksena teda. Čo si mala na sebe, ja? Mhm. Vy vlastne nejdete takúto bambia, aby ste vážne verili, že nebudem mať tú istú. Takže toto... Je tá moja, vidíte, s takými to? Ale to už je koniec. Tania, koniec. A toto je tá, čo mala predtým. Povádne som chcela aj ja túto, lenže ja nemám rada tie koruny, čo mám takéto hrebienky. A navyše, my sme sa tak raz trošku šalili a musí sa mi ju vôbec len držať. On to škôr poďať kam po lice. Nie. Tak to pozrite. Je krásno. A kde je takto? Taká lica budú mať. Ja takto. Vlastne budem mať na hlave. Takže... Toto je časť 2. 3 už dokonca sa mi zdá. 3. A... Takže my ideme natočiť ďalšie, keďže už to má končiť. Takže ahojte a uvidíme sa pri ďalšom videjku.